A ja som si vtedy uvedomila aj vo vzťahu k tej trojke, že my máme potrebu sa vyhraniť takýmto subjektom, kde sú porušované ľudské práva. Táto televízia, ja som tam nebola prvýkrát, už druhýkrát takýmto nemiestnym spôsobom zasiahla a poškodila demokratické právo. Intrigánskym spôsobom, nedemokratickým spôsobom. A ja si myslím, že pokiaľ si nevzali úvahu a nenapravili túto situáciu, je potrebné sa voči takémuto spôsobu riadenia televízie aj politickej diskusie vyhrániť. Viete, niekedy menej je viac a niekedy mlčaním a dištancom urobíme a povieme toho viac, vyjadríme zásadnejší svoj postoj, ako keby sme tam boli. K tomuto samozrejme, že ja dám tlačové vyhlásenie. Ale naozaj ja nie som pripravená ísť do televízie, ktorú bude moderovať neprofesionálny a tendenčne otázky kladúci moderátor. V tomto smere by som bola rada, aby ste ma pochopili, pretože viete, médiá nesú veľkú zodpovednosť za to, v akom stave sa nachádza naša spoločnosť. Pretože namiesto toho, aby informovali o tom, čo spoločnosť trápi, odchýľujú a odkláňajú stred pozornosti k zástupným, nepodstatným témam. A my toto potrebujeme naozaj zastaviť. Kto by mne ako prezidentke uveril, že budem pripravená urobiť poriadok a vyhraniť sa niektorým osobám, ktoré sú buď spájané s podsvetím, alebo boli usvedčené z rôznych kompromitujúcich skutkov, z korupcie. Ako by mi verili, že urobím poriadok na generálnej prokuratúre, na ústavnom súde, najvyššom súde, ak by sme nezjednali nápravu v jednej televízii, ak by sme nezaujali zásadný postoj aj k moderátorovi, ktorý konal škodlivo a úmyselne. Ja by som bola veľmi rada, že by ste ma v tomto smere pochopili. Myslím si, že tých rozhovorov, ktoré som počas kandidatúry expedovala rôznym printovým elektronickým médiám, bolo dosť. Stále som činná, čo sa týka kontaktu s ľuďmi. Ja som toto zvážila a zase to bolo to srdce, ktoré rozhodlo, že toto bude v tomto štádiu ten najsprávnejší postoj. Viete, ak tak veľmi mali záujem odkláňať debatu od toho, čo trápi náš štát a zvýrazňovali stoličku, ktorá bola len dôsledkom zúfalstva ľudí, ktoré som nespôsobila ja, ale to spôsobuje táto vláda a vlády predtým, tak nech tá stolička teraz tam je prázdna. Nech je tým možno mlčanlivým signálom, že viac sa takýchto chýb redaktor nesmie dopúšťať a viac takéto chyby my nemôžeme ani tolerovať, ani legitimizovať. Ak by som do tej televízie išla, nič by sa nezmenilo. Od tohto môjho postoja ja očakávam zásadný obrad. Aj v mediálnej spoločnosti, aj samej televízii, čakám aj sebareflexiu samého Bielika. Ja čakám od nich ospravedlnenie. Viac sa takéto niečo nesmie v televízii diať. Naozaj. To nemôžeme nechať nepovšimnutým. Takéto správanie. Ja si myslím, že ten priestor bude dostatočný, či už v STVčku alebo v Markíze, ale voči televízii TA3 ja mám silnú potrebu sa vyhradiť. Lebo si neuvedomili tým, že vlastne toho redaktora znova dali do televízie. Ja by som tam znova prišla, naozaj znova by sa ten dej zopakoval. Voči takýmto praktikám v televíziách, ktoré sa tvária, aké sú verejnoprávne, aké sú objektívne, treba zaujať nie len v mojom prípade zásadný postoj z pozície kandidáta, ale očakávam, že takýto postoj zaujme aj občianska platforma. Aj tým, že nebude takúto diskusiu sledovať. Ja práve naopak, od toho, že tam nebudem účastná, očakávam, že sa zamyslíme nad tým, v akom stave je informovanie občianskej verejnosti.